tej chvíli som sa začal hlavne starať o to malé, nežné, krásne dieťa. A si zodpovedný ocinko. Naozaj sa nechce zobudiť a uvedomiť si, že tu sme aj my, tvoja rodina. Nikdy si nemal pochopenie pre moju kariéru. Nikdy. Urobila takto čiaru a iba umenie a ostatné nehala všetko na mne. Prosím ťa, neurážaj ma. Nestiehaš mi ani pokutu. Súdna sieň. Dnes o 18:05 na Wow.